Všetci nominovaní si prevzali ocenenia z rúk primátora Michaloviec. Som rád, že táto tradícia sa ujala, som rád, že aj za minulý rok máme koho oceniť, tých oblastí je viac, či už ide o školstvo, či už ide o šport, o kultúru. V minulosti to bolo aj za architektúru, za humanizmus a tak ďalej, teda tých oblastí je viac. A ja sa naozaj veľmi teším, že každoročne tých ocenených je dosť a myslím si, že aj na nich môžeme byť pravom hrdí. V oblasti kultúry získala ocenenie dirigentka speváckeho zboru pro muzika Viera Džoganová, ktorá pôsobí ako učiteľka zborového spevu na Zúškach, v Sobranciach a v Michalovciach. Je to zásluha nielen moja, aj keď ja to ocenenie prevezmem, ale na tom samozrejme majú veľký podiel hlavne moji speváci, ktorí si to vyspievali. Taktiež moja klavíristka Amália Samanová a hlasová pedagogička Iveta Matiašová. Pro muzika získala vlani zlatú medailu na medzinárodnej súťaži v Grécku a z prvého miesta sa tešil aj na súťaži zborového umenia Voice Magna v Žiline. V repertoári máme naozaj skladby všetkých štýlových období a taktiež aj skladby našich hudobných skladateľov, nie len zahraničných hudobných skladateľov a úpravy ľudových piesní, takže budeme reprezentovať aj Slovensko. Po úspechoch v Mexiku, Spojených štátoch amerických či vo Fínsku majú v promúzike nesplnený sen. Radi by sa pozreli do Thajska, takže budem všetko preto robiť, aby som im ten sen splnila. Dávid Gajdoš je členom plaveckého klubu Orka Michalovce. V minulom roku dosiahol významné výsledky v plávaní v juniorskej kategórii v disciplíne 50 metrov prsia. Od titulu majstra Slovenskej republiky v krátkom aj dlhom bazéne, cez splnenie limitu a účasť na majstrovstvách Európy juniorov v Helsinkách až po účasť na olympijských hrách mládeže v Buenos Aires. To je stručný výpočet úspechov a splnenie sna každého športovca. Máme tu dosť starú plávareň a plávame iba jednu hodinu denne, čo vo väčších kluboch zvyknú plávať viacej, takže je čo zlepšovať, ale o rok už idem do nového klubu, lebo idem študovať na vysokú školu, takže tam už budem mať lepšie podmienky. V kolektívoch dominovali športové kluby, hádzanárky Juventy a hokejisti Dukly Ingemi, ktorým sa v tejto sezóne podaril historický úspech, postup do najvyššej hokejovej súťaže. Pre Východoslovenskú televíziu Peter Ferko.